Ahojte všetci, tu Lukáš a toto je Xiaomi Mi Mix. Stále nový telefón od Xiaomi sa aspoň v mojom rebríčku okamžite po predstavení prepracoval na prvé miesto spomedzi najzaujímavejších zariadení vôbec. Naozaj krásne vyzerá na fotkách, videu, ale hlavne naživo. Ide o akúsi víziu firmy, ktorú Xiaomi zhmotnil do tohto krásneho konceptu. Hovorím síce konceptu, no Xiaomi Mi Mix si reálne môžete kúpiť ako akýkoľvek iný čínsky smartfón. Aspoň zatiaľ, počet kusov, ktorý vyrobia, je celkom limitovaný. Zaujímavý je samozrejme svojim obrovským 6,4 palcovým displejom s pomerom prednej strany k displeju až 91,3%. Na troch stranách tak nenájdete skoro žiaden rámik. V ruke pôsobí tak, a to nezveličujem, ako by ste držali samotný displej. Možno si hovoríte, ako by ste v reálnom svete mohli používať telefón s displejom veľkým 6,4 palcov. Dobrá otázka, ktorá má však jednoduché riešenie. Vzhľadom na tenučké rámiky a tenkú spodnú časť, Mi Mix nie je oveľa väčší než bežný 5,5 alebo 5,7 palcový telefón. Nejde ale o malý telefón, to v žiadnom prípade. Jednou rukou som sa dotknúť ľavého horného rohu predsa len nedokázal. Nie je to však ani obor, ktorý by sa nezmestil ani do cestovnej tašky. S ovládaním jednou rukou vám pomôžu softverové funkcie ako bublinka so všetkými dôležitými ovládacími prvkami. Aktivovať si ju môžete v ľavom spodnom rohu. Zaujímavé je to, že pri pozeraní povedzme YouTube videa nezaplní obsah celý displej. Je to z toho dôvodu, že Mi Mix má špeciálny panel s pomerom strán 17:9 a okrem toho aj zaoblené rohy, čo len umocňuje futuristický dojem, ktorý si pre nás Xiaomi pripravil. Spodný rámik, aj keď širší než zvyšok rámikov, v sebe skrýva niekoľko dôležitých súčiastok, ako aj predný selfie fotoaparát. Ten je umiestnený celkom nešťastne, keďže ho ľahko prekryjete rukou. Xiaomi mysleli aj na to a riešenie je opäť jednoduché. Stačí, keď telefón otočíte hore nohami, ovládacie prvky sa premiestnia a vy môžete fotiť. Čo ma pri Mi Mix nadchlo asi najviac bolo otvorenie aplikácie fotoaparátu. Bolo to asi ako keď by ste sa na svet nepozerali vôbec cez telefón, ako by medzi vami a tým, čo chcete odfotiť alebo natočiť, nebol vôbec žiaden fyzický predmet. To isté platí pre konzumáciu obsahu, hranie hier, pozeranie videí, čítanie webov alebo Facebooku. Ako by ste v rukách nedržali telefón, ale aktuálne vydanie čohokoľvek, čo radi čítate. No a teraz to, čo sa mi až tak nepáči. Fakt, klskejší telefón než Mi Mix zatiaľ nebol vyrobený, o tom som presvedčený. Keď som testoval Mi 5 tiež od Xiaomi a videl som, ako sa klže z akéhokoľvek materiálu, kam sa mu zachce, prirovnal som ho k puku na ľadovej ploche. Mi Mix je na tom kúsok inak. Je to, ako by ste sa s naolejovanými rukami snažili chytiť mokré mydlo a všetci dobre vieme, aké nebezpečné to môže byť. Je celkom záhadou, prečo si Xiaomi pre konštrukciu vybral najklskejší materiál pod slnkom, ale budíš. S veľkým displejom samozrejme prichádzajú aj starosti, ako náhodné dotyky, aj keď musím uznať, software si s nimi v drvivej väčšine prípadov poradil celkom dobre. Keramické spracovanie je ale super v tom, že na ňom len málokedy nájdete škrabančeky. Naopak, nevýhodou je jeho odolnosť, presnejšie chýbajúca odolnosť pri páde. Stačí, že spadne z výšky pár centimetrov na roh a máte po Mi Mix. Je tak krehký. Xiaomi však do krabičky našťastie pribalil aj relatívne kvalitné púzdro, vyslané pravdepodobne semišom. Nie len, že vďaka tomu zabraňuje prípadnému poškriabaniu, je aj pevné a vyzerá celkom dobre. No ale to najdôležitejšie je to, že ochráni takto cenný telefón. Keď hovorím cenný, tak to tak aj myslím. Mi Mix sa začal predávať 4. novembra minulého roka za približne 500 €. Vzhľadom na jeho slabú dostupnosť a tak zaujímavý dizajn sa cena stihla nafúknuť aj na 700, 800 a dokonca až 900 € pri najvyššej konfigurácii. Ja testujem verziu so 4 GB RAM a 128 GB úložiskom. Dostupná je však aj verzia so 6 GB RAM a 256 GB úložiskom, ktorá ponúka zlatom olemovaný fotoaparát a snímač otlačkou prstov.
Spolu s ultratenkým vrchným rámikom sa však technici Xiaomi museli popasovať aj s niekoľkými výzvami. Jednou z nich bolo napríklad vypnutie a zapnutie displeja pri telefonovaní. Nič ťažké. Alebo hej? Hore totiž nie je tradičný senzor priblíženia. Mi Mix namiesto neho používa ultrazvukový senzor. Tam to ale nekončí. Hore totiž nie je ani slúchadlo pre telefonovanie. Xiaomi to vyriešil využitím piezoelektrického reproduktoru, ktorý rozvibruje kovový rám zariadenia a tým vytvorí zvuk. V samotnom zariadení beží Android 6.0 Marshmallow, prekrytý používateľským rozhraním MIUI 8. Použiteľnosť MIUI alebo MyUI poznáme, je vynikajúci, svižný a stále aktualizovaný. S malými vylepšeniami, ako je spomínaná bublinka, Mi Mix jednoznačne svedčí. Keď už sme pri výbave, futuristický kúsok od Xiaomi poháňa štvorjadrový procesor Snapdragon 821, 4GB RAM, 128GB úložisko a grafický čip Adreno 530. Senzor na zadnej strane, ktorý hľadačik premení na vstup do Narnie, ponúka 16 megapixelové a predný senzor za 5 megapixelové rozlíšenie. Xiaomi Mi Mix je dostupný v niekoľkých overených obchodoch stále skladom. Ten, čo práve držím v ruke, nám na test poslal Gearbest. Všetky odkazy samozrejme nájdete v popise videa. Zaujímavé ale je, že v telefóne už boli predinštalované všetky Google služby, ako Chrome a obchod Play. Ide teda o plnohodnotný telefón, ktorému sa minimálne vzhľadovo nepodobá žiaden iný momentálne na trhu. Čo na Mi Mix hovoríte vy? Vedeli by ste si zvyknúť na jeho unikátny dizajn s prípadnými úpravami používateľského rozhrania alebo nie? Dajte mi vedieť v komentároch pod videom. Vďaka za pozretie a vidíme sa v ďalšom videu.